Akože wow. To čo je? Celkom veľké a priestranné. Čierna perla. Odtiaľ toto vidím. To bude nejaké úžasné rodinné auto. Vyzerá to jak Citroën C5 Aircross. Akurát, že už je to troška vyfaceliftované. Tie svetlá už sú spojené. Verím, že je to stále takisto komfortné auto. Pozerám, že za príplatok 200 € si tu niekto dohodil aj strešné lyžiny. A čo to tu máme? 18-palcové kolesa. Vyzerajú celkom fajn. Ako prvé ma zaujíma pri rodinnom aute vždycky kufor. Čiže dobre to je. Takže tá zásadná informácia. Objem batožinového priestoru je vždy minimálne 580 litrov. Hej? Čiže vyzerá to nejak takto, ale s tým, že máme zadné lavice posúvateľné až 150 mm. Operadla máme v 5 rôznych polohách, šteluje sa to takto zázračne, to je taká šnúročka, pani Šnúročková, hej. Čiže vieme ho úplne, hej, sklopiť, vďaka tomuto a sklápa sa aj sedák, hej, čiže totálka. Tam vieme dosiahnuť až nejakých 1600 litrov, hej, po sklopení všetkých sedačiek, ale to najdôležitejšie, tých 5 rôznych poloh, hej, toto je prvá, hej, vidíme, ako to je vysunuté, hej, to je také spriamené, jak v autobuse. Ďalej, ideme, hej, takto troška, hej, povolíme zase o jedno a zás povolíme, hej, čiže tu si to vieme 5 rôznych polôch proste naordinovať, hej, čo sa nám najviac pozdáva. Plus, takisto v podstate takto, hej, v takomto smere. 150 mm to tu jazdí krásne, hej, čiže vieme si zvoliť to svoje. Takisto, dvakrát Isofix je tu, hej, čiže to je tuto schované, čiže na detskú autosedačku. V prípade tohto vozidla tu máme v podstate kombináciu alcantary a koženky, čiže stred vidíme je pekne alcantarový, že nám nerozpalí riťku, keďže sedíme v čiernom vozidle. A tuto vlastne, kde sa to vždycky najviac zafúla, decka s nohami dokopú tu jedno s druhým, čiže tu je koženka, čiže pekne to iba utreš s handričkou a máš to zase a znova čisté. Šoférová sedačka v elektrike. Čo nesmie chýbať nikdy v rodinnom aute, je takýto obrovský box. Schovám sa tam. Kolega sa zlákol tých balónikov. Konkrétne teraz sedíme vo verzii, troška to stíšime. Konkrétne teraz, ako môžete počuť, sedíme v mild hybridnej verzii. To znamená, že teraz nemáme klasickú hydromeničovú prevodovku s automatom, ale v tomto prípade sa tu nachádza dvojspojka. Čo obsahuje naša C5 predvádzačka? Veľmi dobrá vec. A Port debili, hej, teraz to tu vidíme. Takto si to vieme pekne, hej, pozrieť, tu máme ďalšiu pamiatačku. Hej, Rue Božieu. Hej, čiže takto vrátime sa naspäť k nášmu autičku. A tuto pozrieme sa. A kam ideme? Ideme sem. A sme tu. Tak ako vás bavil tento výlet Parížom? Užili ste si to? Čo potrebujeme, pokiaľ sa staráme o deti, furt sa zohýbame, hej, vyťahujú sa nám trička, košele, všetko možné, tak musíme si troška na ten chrbát myslieť, že áno, vieme to dodať takto krásne do vyhrievania, hej, sebe, kolegovi. Navigačku sme si ukázali, funguje náramne, naozaj máme tam tie pamiatky, neskutočná vec, naozaj. Je tu krásne takto, hej, tempomat zozadu si ho krútime, už to máme v našich autách zhruba asi 15 rokov. Máme tu elektrické sklápateľné zrkadlá, pokiaľ by sme išli centrom toho Paríža, hej, a sú tam tie úzke uličky, hej, takto iba stlačím, šťuknem a už sa zatočili, teraz pekne otočíme znova. A môžeme ísť ďalej do plnej premávky. Vypnutie štart stopu na tlačítko. Hej, čiže takto pekne stlačím, hop, a už si iba hovorím, hej, už mi to nezhasína, už to nerieši, ale naozaj pri tomto konkrétnom mild hybride neodporúčam to vypínať, pretože on aj tak veľmi dobre sa rozbieha čisto na tú batériu, hej, ten pohyb z miesta je na tú batériu, potom sa zapojí motor, čiže nehal by som to štandardne vypnuté. Môžete si tu zapnúť forsáž, áno, spúšťame forsáž. Sme normálni teraz, ale vieme byť aj športovo založení, čiže takto. Áno, teraz sme v tom športe, teraz vieme si aj takto troška pozrieť, hej, že poprepínať tu nejaké tie údaje, hej.
Podstatné, čo tu vieme vidieť, stav batérie aktuálne. Takisto si tu môžete meniť tie ukazovatele, ktoré chcete, aby tu boli zobrazované. Hej, vieme si to takto poprepínať, vieme si tam dať žízení napríklad, hej, čiže takto. Teraz sa nám to prepojí zase, áno, vidíme to tu podstatné, keď si tu spustíme adaptívny tempomat, vidíme tu teplotu vody, hej, stav nádrže, nejaké iné ukazovatele, teraz môžeme tu mať navigáciu, ktorú máme spustenú, tu nám premieta sem, takisto si vieme nastaviť osobné parametre, ktoré tam chceme zobrazovať, hej, čiže takto vidíme teraz aj stav batérie, hej, super, veľmi dôležité a môžeme si dať znova takto tieto ukazatele. A tu vidíme zase, vieme, hej, si tu rozdeliť tripy, čiže áno, priemerná spotreba, teraz aktuálne 7,2 litra, čiže takto 59 km priemerná rýchlosť. A tady to máme. Vo vnútri sa nám schováva pri tejto C5 1,2 litrový turbomotor so označením PureTech a takisto v spojení s tým tu máme našu prevodovku, ktorá obsahuje aj, no na nej je akože ešte dodatočne dohodená batéria, ktorá pomáha pri rozbehoch vozidla, hej, čiže z miesta, ako sa pohyname, tá dynamika tam je. Neverte krčmovým rečom, že 1,2 litra do takéhoto auta by mal byť problém. Príďte ku nám vyskúšať, preveziete sa a sami ohodnotíte. Tešíme sa na vás. Pri tejto C5, keď si ju prídete naživo vyskúšať, pocítite ten komfort na palube. Naozaj, aj tu nám Francúzi dopriali a máme tu takisto namontované progresívne dorazy, čiže vlníte sa pekne, hej, proste je to pohodlie, je to fakt akože auto do 30 000, hej. Dneska ho máme pre vás nachystané. Takže len trojka a pár nul, nič vyše. Takže je pre vás nachystané naozaj veľké, rodinné, prémiové auto. Naozaj, to je neskutočné. Fakt, normálne, že odpadneš, Braško.